Julia, otwór zapito. Ja, je tu lakuna za skamienki. Ja. I co na jej rozumiem, na mnie ona je naczapuje. Ja. A co będzie ze mną? Co mam robić? Len sa pokojne hrajte s kamienkami, kým niečo vymyslím. Zvokni, vyžeň všetkých obyvateľov a nech povyliezajú. Vyžeň ich. Až povedali si mi, ako? Ja to mám učiť, ako sa povie. Rýchlo obojíš veľmi. Ja som sa porvený starý, jedol si len do jary. Ja som ja, ale ktože by ste bolesti? Ja som si myslel, že už dávno zomreli a teraz vidím, že aj ty, ale možno, že my sme aj my. To neviem, ale že ty si, to je mi jasné. Čo to máš, čo? Toto sa pozerám. Tým by som sa mohla pohrať. Ja nežem, nechajte ma tu samú, mohu sa nekojíme. Práve preto treba utekať. To už nie je atrament, to je stúž. Len žiadnu paniku, musíme sa dostať z vody, pretože v nej to s pľúcami dlho nevydržíme. Všetci sa ponáhľajte hore k roztrasenej príčine. No poďte, chvatiteľ, myslí v pôvode stále obúva. Vidíme tento záchranný kotol. Nech si prerobí na vysávačke. To je úlovok. Vieš, ty namiesto morských paní dvojíme morské krávy. Len pomalý. Ešte koľko? Taký 20 metrov a cez vodu. Môžeš pustiť. Smrdím ako pes. Pod vodou by sme už teraz nespravili ani krok bez žiabrí. A tu sa vytvorila celkom príjemná atmosféra. Mám taký dojem, že sa nám podarilo tých sebcov postaviť na nohy. Odteraz budú musieť ťahať za jeden povraz, aby si postavili dom. Poďme. Poď, Floky. Ale raz sa sem vráti. Nač. Trošku sa pohrať s kamienka. No, poďme sa. Aladar, budíček, vstávaj. Aladar, co robíš na balkone, prosím ťa? Už idem, mama. Hádam si vyspal vonku? Nie, to a šlo máš mokrú nočnú košen. Veď celú noc nepadla ani kvapka. Kúpal som na balkone. Čo? Veď vidíš, nočné košen. No počkaj, toto poviem otcovi. Penťu starý plavecký kurv. Gejza! Čož, tvoj synátor zasa neúspešne klamal vlastnej matke. Vymyslel si, že sa kúpal na suchom balkóne. Čo? Bude rada, že sa vlázni doma a nepoletuje ako iný kade.